Freescare.sk ti ponúka jedinečnú možnosť uploadnúť si vlastné fotografie na stránku Freescare.sk. Na stránke si nájdeš zložku Média, v médii Galéria a vytvoriť album. Otvorí sa ti podstránka, na ktorej si edituješ vlastnú galériu. Vytvoríš názov galérie, dáš jej popis a tlačidlom Foca Gallery Edit automaticky vytvoríš záložku, do ktorej sa ti budú ukladať fotografie. Tlačidlom Upload sa dostávaš na podstránku, na ktorej si uploaduješ svoje fotografie. Tlačidlom Prehľadávať si nájdeš súbor, z ktorého si vyberieš fotografiu, o ktorú máš záujem. Dáš jej svoj názov, popis o fotografii a tlačidlom Start Upload. Automaticky uploaduješ fotografiu a ukladáš ju na server. Pozor, fotografia môže mať maximálne 3 MB. Ak chceš vidieť svoje fotografie, v zložke Média klikneš na súbor Galéria. Otvorí sa ti okno, kde ich môžeš vidieť buď priamo na stránke, alebo vpravo ako súbor. Tlačidlom Upload v spodnej časti stránky automaticky uploaduješ stránky, teda fotky, o ktoré máš záujem.